Chcel by som ukázať takýto pozdĺžný oheň. Má veľkú výhrevnosť, je to najlepšie, keď si spravíte nejaký prístrešok. A čím je kláda dlhšia v podstate, tak tým je lepšia. Bude horieť pekne, keď sa rozhorí po celej dĺžke a tento oheň aj dlho vydrží, takže keď založíme takýto oheň možno s väčšou kládou, tak môže nám vydržať až do rána. A to je dobré, možno ešte nejakú drážku spraviť, ale ja som to nerobil. Dáme také malé kolíky v podstate. Položíme to na to. Najprv to necháme rozhorieť. A potom to dáme tú vrchnú časť hore. Takže takto rozložíme ohník v podstate. Po celej dĺžke, aby sa nám rozhorel. Potom dáme na vrch túto kládu. Teraz nám to už pekne horí po celej dĺžke. Vidíte, rovnomerný plameňom. Má to riadnu výhrevnosť po celej ploche. Takže ten plameň nie je až taký veľký. Takže tie klády vydržia dosť dlho. Vraví, toto si večer spravíte a v podstate ešte do rána budete mať teplo z toho, aj keď počasie sa to prepadne, čím väčšia kláda, tým dlhšie to vydrží. No, ale myslím si, že aj takáto stačí na jeden večer, aby ste ráno mali minimálne ešte uhlíky z toho.